Obdobie materstva je pre ženy doslova prevratné. Veľké zmeny zažívajú nielen v osobnom, ale aj v pracovnom živote. Mnohé matky oprášia staré sny a vrhnú sa na podnikanie v oblasti, ktorá ich vždy bavila. Čo všetko to obnáša a ako urobiť zo svojho nápadu naozaj úspešný podnikateľský príbeh? Náš redakčný tím pre vás zistil všetko potrebné. Vitajte v relácii Peniaze. V čom najčastejšie podnikajú ženy na materskej? Treba sa odlišiť, nájsť nejakú medzeru na trhu. Ako predávať svoju tvorbu cez vlastný e-shop? Moje odporúčanie je urobiť si dobrý business plán. Ako zladili starostlivosť o deti a prácu výtvarníčka Ivana Šateková a jej partner, reper Vec. Predtým, ako sa narodilo, som si pripravil album so Šimonom Švidranom Hudba k láske. Pani Jana pracovala ako manažérka a expertka na digitálny marketing. Narodenie detí jej prinieslo do života veľa radosti, ale aj nových impulzov, ktoré ju priviedli k úplne novej profesii. Ako to všetko zvláda, môže byť dobrou kariérnou inšpiráciou aj pre ďalšie ženy na materskej. Ja som ešte začala pri první dceře podnikat vlastne ve svém původním oboru a tam to bylo přirozené a intuitivní, protože jsem měla kontakty a šlo to vlastně velmi jednoduše. A při druhé dceře jsem vlastně začala uvažovat už o té změně. K myšlienkám o kariérnej zmene ju priviedol aj pohľad na vlastné deti, ktoré život berú ako hru a prežívajú ho s radosťou a spontánne. To bych si přála i já zažívat. A nejenom při hře a doma, ale i ve své práci. Takže jsem začala hledat vlastně možnosti, jak se zpátky vrátit řekněme, ke svému poslání, které jsem ztratila v průběhu té kariéry, protože člověk tak jako je zvyknutý dělat trošku kompromisy a přizpůsobovat se tomu, co vlastně momentálně třeba na trhu je potřebné a tak dále. A najednou jsem si uvědomila, no ale vždyť já vlastně mám teď oddychový čas a můžu začít hledat vlastně možnosti, které jsem neměla. Pani Jana si urobila viaceré kurzy a začala sa venovať psychologickému poradenstvu ako rodinná koučka a lektorka. Naďalej investuje čas i peniaze do ďalšieho vzdelávania, aby si zvýšila kvalifikáciu a tým aj možnosti podnikania. Ono je to celé postavené na tom, že primárne, když človek už je v nejakém, řekneme, stádiu zatím jenom diskomfortu po psychické stránce, nebo například stojí před nějakou obtížnou rozhodovací situací, tak se může obrátit na takovéhoto poradcu, který mu trošku pomůže, aby viděl ty věci z širších perspektiv, možná které by normálně sám neviděl. Ak chce žena na materskej zároveň podnikat, nevyhnutně potřebuje podporu celé rodiny. U nás, když já jsem uvažovala, že se touto cestou vydám, tak jsme měli několika hodinové povídání si o tom doma a kde jsme se snažili dětem vlastně vysvětlit, co to bude znamenat pro ně, že máma začíná podnikat a do toho ještě studovat, ale proč to vlastně dělám, jsem jim chtěla v první řadě vysvětlit a zároveň jsem chtěla, aby chápali, že to bude i pro ně takový posun dopředu, že se budou setkávat s novými situacemi, se kterými se možná nesetkávali. Podnikanie je veľká skúsenosť a posúvanie vlastných limitov. Žena s malými deťmi tak môže získať nový životný rozmer, vďaka ktorému si lepšie vychutná aj svoje materstvo. Ak vás príbeh pani Jany inšpiroval a máte chuť popri deťoch začať podnikať, určite máte v hlave kopu otázok, do čoho sa pustiť, kde to predávať a bude to vôbec zarábať? Možno vám pomôže náš prehľad možností podnikania na materskej. Ženy na materskej často začnú podnikať v oblasti, ktorá je zároveň ich koníčkom. Šijú detské oblečenie, pečú torty, kváskujú, fotografujú, píšu beletriu, reklamné texty, prípadne sú aktívne na sociálnych sieťach ako influencerky. Možno, že popri tých koníčkoch aj to, čo objaví ako tú dieru na trhu. A to je zároveň kľúčom k úspešnému podnikateľskému nápadu. Prísť na trh s niečím novým. Treba sa odlišiť, nájsť nejakú medzeru na trhu, nejaký unikátny produkt, alebo ak je to produkt, ktorý predávajú viacerí, tak minimálne ho nejakým iným spôsobom marketovať, predávať, prezentovať, mať za tým dobrý príbeh, PR, komunikovať s médiami, pokiaľ je tá možnosť. A určite využívať platené možnosti marketingu, lebo dneska bez plateného marketingu naozaj sa veľmi ťažko rozbehne ten e-shop. Dokonca vyšla kniha Materská na maximum, kde je presný návod, ako začať podnikať. Je tam 52 typov na podnikanie. Máme platformy ako Ženy.sk, Akčné ženy, ďalšie platformy treba využiť, coworkingové centrá. Skrátka,
Každý, kto chce rozbehnúť vlastný biznis, by sa mal najprv poradiť s tými, ktorí už majú skúsenosti. A potom môže svoju tvorbu predávať aj na vlastnom e-shope. Väčšina e-shopov v podstate začína ako one-man show, že niekto má nejaké hobby, veľakrát z obývačky začne poslať balíky a komunikovať s zákazníkmi. A samozrejme, v prípade, že to rozbehne, čo je samozrejme ten pozitívny prípad, tak dáva zmysel postupne nájsť si možno nejaké priestory, pribrať prvého človeka, možno ako brigádnika, postupne zamestnanca. Úspešný biznis však treba dobre premyslieť hneď na začiatku. Moje odporúčanie je urobiť si dobrý biznis plán, zhodnotiť si vlastne, urobiť si ho dosť v detailoch a povedať si, čo bude môj produkt, čo budú moji zákazníci, ktoré sú moje cieľové skupiny, ako sa k ním dostanem, čiže reklama, marketing. Ak sa počas poberania materského alebo rodičovského príspevku rozhodnete pracovať, budete mať ďalší príjem. Znamená to viac peňazí, ale aj otázky, ako to ovplyvní váš nárok na dávky a platenie odvodov. Všetko sme pre vás prehľadne zhrnuli v nasledujúcej dokrútke. Dobrou správou pre všetky matky, ktoré poberajú od štátu materské alebo rodičovské, je fakt, že môžu mať zároveň aj príjem. Keď je na tej prvej časti, tej teda materskej dovolenky a poberá tzv. Materské, tak jediná podmienka, aby o nej neprišla, je, že nemôže mať príjem z toho zdroja, z ktorého žiadala o matersku. Čiže ak nastupovala zo zamestnania a žiadala teda materské a jeho dostáva vyplácané zo zamestnania, tak jediné obmedzenie je, že nemôže mať z tohto zamestnania príjem, ale môže mať nejaký iný príjem, či už zo zamestnania, alebo aj teda z podnikania. Keď sa presunie na tú druhú časť rodičovskej dovolenky a poberá teda rodičovský príspevok, to už je štátna sociálna dávka, tak popri tomto rodičovskom príspevku môže byť aj zamestnaná, ale môže aj podnikať. Veľkou dilemou pre mnohé začínajúce podnikateľky a podnikateľov je právna forma. Čo je výhodnejšie, fyzická osoba alebo firma? Ak chce podnikateľka podnikať sama, teda má na výber aj fyzickú osobu, aj právnickú osobu. Ak chcú podnikať spolu viaceré, tak tam už by som určite išla do tej právnickej osoby, do tej firmy. Keď sa na to pozrieme z pohľadu toho, čo chce robiť v rámci podnikania, ak to majú byť nejaké investície do nejakej výrobnej prevádzky, obchodnej prevádzky, nejaké nákupy tovaru alebo materiálu, prípadne nejaká žiadosť o nejaký bankový úver alebo iný záväzok, tak určite by som aj z pohľadu ručenia išla teda do tej právnickej osoby, do tej firmy. Naopak, ak to má byť iba nejaké vyskúšanie si podnikania popri materskej, rodičovskej, keď ešte budúca podnikateľka nevie jednak, či ona sama toto zvládne, či ten jej nápad bude úspešný, tak na toto je podľa mňa vhodnejšie začať teda tou fyzickou osobou, tou jednoduchšou formou. Ak sa žena rozhodne podnikať ako fyzická osoba, bude si musieť riadne platiť aj odvody do zdravotnej a sociálnej poisťovne. Môže sa teda stať tiež situácia, že ona má tzv. Súbeh, to znamená, že je poistená ešte zo zamestnania, z ktorého je na materskej, alebo nejakého iného zdroja. V tom prípade nemusí platiť tie minimálne zdravotné odvody ako každý začínajúci živnostník, ale musí počítať s tým, že ak bude mať nejaké príjmy z podnikania, tak v rámci daňového priznania si tieto údaje zdravotná poisťovňa natiahne a vyrúbi jej nedoplatok v rámci ročného zúčtovania zdravotného poistenia. Čo sa týka odvodov do sociálnej poisťovne, tam rovnako ako každý iný živnostník po podaní daňového priznania, sociálna poisťovňa preveruje, aký mala príjem a podľa toho jej oznámi, či má alebo nemá povinnosť platiť aj do sociálnej poisťovne. Ako však získať peniaze na rozbeh podnikania? Pomôcť môže aj štát. Ak sa rozhodne podnikať ako fyzická osoba, môže v rámci aktívnej politiky trhu práce požiadať úrad práce o tzv. Nenávratný príspevok na samozamestnanie. Splniť si svoj podnikateľský sen je veľká radosť pre každého, nielen pre matky na materskej. Ako sa dopracovať k úspechu, rozoberiem s expertom na korporátne stratégie a digitálny marketing, Milanom Markovičom. Vítajte v štúdiu. Ďakujem. Tak ako to je s tými ženami, ktoré chcú práve počas materskej začať podnikať? Tak ja už v rámci svojej práce dlhodobo mentorujem práve rôzne startupy, rôzne nápady v rámci mnohých platformiem. A tam sa práve stretávam s mamičkami na materskej, ktoré práve chcú využiť svoj čas a možno svoj nápad na to, aby začali podnikať. Chcú začať podnikať, tak čo im poradíte? Ako majú začať podnikať? Tak ono je to veľmi komplikované začať podnikať, pokiaľ to myslíte vážne a chcete robiť kvalitne a dobre. A vždy začínam od tej osobnosti toho človeka, od toho nápadu. Ten nápad je vždy taký dobrý, ako je za tým ten tvorca.
Takže vždy sa bavím o tom, ako ten svoj talent, ktorý do toho produktu, do tej služby alebo do toho, čo chcú vlastne predávať alebo vytvárať, ako to tam pretaviť. Ako teda začať? Čo je ten začiatok? Postaviť si nejaký business plán alebo... Tak tých krokov, ktoré treba spraviť, je veľmi veľa, ale začíname vždy tým definovať si vlastne ten produkt, tú službu, čo je to, čím to prináša na trh, čo je to ich poslanie, ktorým chcú nejakým ten svet zlepšiť, ako dokážu naštartovať nejakú inováciu v tom svojom produkte, prípadne ako uchopiť tú samotnú komunikáciu toho produktu, aby v tých obrovskej konkurencii, ktorá na trhu s produktami, so službami je, aby sa presadili. Takže ten začiatok je naozaj náročný v tom, že treba si úplne zadefinovať, v čom ste jedineční, či už vy ako ten tvorca, alebo ten produkt, a ako ním zaujmete tých, pre ktorých je to určené. Najčastejšie sa mi zdá, že tie ženy sa chcú venovať nejakému detskému oblečeniu alebo nejakým detským topánočkám alebo takýmto rôznym veciam, ktoré sa práve týkajú toho bábetka. Je to dobrá cesta? Tak vždy by mali začať podnikať tým, čo im je blízke, kde dokážu ako keby všetky potreby toho používateľa, pre ktoré je to určené, do toho produktu ako keby dostať. To znamená, pokiaľ poznajú tú potrebu toho dieťaťa, že má napríklad nožičky, ktoré potrebujú kvalitnejšiu obuv, tak práve to je výborné začať v tom podnikať, lebo sa tomu rozumejú. Poznajú tú potrebu toho, pre koho tie produkty vlastne idú, či už vytvárať alebo predávať. Dnes asi štandardne siahajú po sociálnych sieťach. A je aj nejaká iná cesta? Tak všetko to závisí od toho, aký si spravia strategický plán na to, ako budú vlastne ten svoj produkt ponúkať. Buď môžu začať nejakým e-shopom, dnes je to veľmi jednoduché vytvoriť si e-shop, dať tam svoje produkty, začať komunikovať. A tá komunikácia je samozrejme dneska najrýchlejšia, najjednoduchšia. Na tých sociálnych sieťach dneska strávime veľmi veľa času, aby tam s tými svojimi produktami alebo službami začali byť prítomní a dali tomu nejaký príbeh, ktorý k tým produktom nedá len jednoduché vlastnosti a parametre, ale povie, prečo by si to niekto mal kúpiť, ako vyriešiť tú potrebu toho, pre koho ten produkt určený. Vy ste marketingový stratég, takže asi by ste mali vedieť tej žene poradiť, akú tú stratégiu zvoliť vhodne na tých sociálnych sieťach tak, aby sme nejakým spôsobom nezanikli, lebo naozaj tých e-shopov dnes vzniká veľmi veľa. Tak veľmi dôležitá je tá značka. To znamená pohrať sa s tým, ako tá značka je definovaná, aký príbeh má za sebou, čo chce evokovať, akú tému si obsadí, aby prinášala do toho online priestoru, kde je obrovská konkurencia, niečo naviac a dokázala upútať tú pozornosť toho, pre koho je to určené. Takže určite treba začať s tým a toto budovať, nepredávať a neponúkať len stále produkty, ale ponúkať k tomu nejakú hodnotu. Niečo naviac, nejaké informácie, niečo vzdelávacie, prípadne niečo zábavné. Pretože práve my trávime na sociálnych sieťach čas nie preto, aby sme si pozerali produkty, ale aby sme sa tam niečo dozvedeli, zabavili sa alebo strávili nejaký príjemný čas nad zaujímavým obsahom. Aké sú tie praktické kroky, ktoré má žena spraviť, keď chce začať podnikať? Tak podnikanie je veľmi náročná vec a popri materskej o to viac náročná. Takže určite by som odporúčal vzdelávať sa v tomto smere. Je veľmi veľa možností v rámci mentoringu, v rámci rôznych akcelerátorov. Sú rôzne združenia, ako sú akčné ženy, alebo mentorov vie nájsť v rámci nejakého Growni alebo programom Google, kde vlastne môže sa dovzdelať v tom, čo potrebuje, či už je to vývoj produktu, či už je to nejaká komunikácia ohľadne toho, alebo celkovo marketing, sociálne siete, pretože do tej polohy toho podnikateľa sa tá žena na materskej dostáva úplne z inej pozície, z pozície zamestnankyne, z pozície niekoho, kto pracoval v korporáte a nemá skúsenosti práve s tými jednotlivými oblastiami, ktoré potrebuje v rámci podnikania zvládnuť, lebo to je veľmi komplexné. Ďakujem vám pekne za užitočné informácie. Dovidenia. Ďakujem za pozvanie. Narodenie detí je veľkou výzvou pre všetky ženy, ktoré sa nechcú alebo nemôžu vzdať svojej profesionálnej stránky. Ako zladili starostlivosť o deti a prácu, výtvarníčka Ivana Šateková a jej partner reper Vec. Vychovávať malé deti a nájsť si čas aj na vlastnú tvorbu je veľkou výzvou pre výtvarníčku Ivanu Šátekovú a jej partnera, hudobníka Brančího Kováča, známeho pod umeleckým menom Vec. Mám dokonca nový ateliér, kde som ani raz ešte nebola. A rok si ho platím a nebola možnosť tam vôbec ísť. A pracujem tým pádom z domu. Vycvičila som si deti tak, že o 8:00 zaspia a tým pádom sa začína moja práca nočná.
Do starostlivosti o spoločné deti sa prirodzene zapája aj vec ako starostlivý otec. Teraz naposledy som to vyriešil tak, že predtým, ako sa narodilo, som si pripravil album so Šimonom Švidraňom Hudba k láske. Nahrávali sme to, bola do toho ešte pandémia. Pripravili sme to a keď sa dieťa narodilo, tak sme boli pripravení v podstate s novým materiálom. Máme výhodu oproti ostatným, že sme obidvaja na voľnej nohe a tým pádom, keď napríklad Branči dokončoval album, tak som mu dala viac priestoru ja, že sa viac starala o obidve deti. A zase teraz ja som finišovala výstavu, tak on zase ten priestor dal mne, čiže viac práce s rodinou bolo na ňom. Takže vieme si to takto našťastie vykorigovať a on je tak schopný otec, že vie naozaj zvládnuť úplne bez problémov, uspať obidve deti a nakrmiť, všetko zvláda. Zmeniť prácu môže byť dobrý nápad nielen na materskej, ale aj v situácii, ak vám šéf nechce zdvihnúť plat a celkovo už máte chuť na zmenu. Ako na to, rozoberiem s kariérnou poradkyňou Erikou Hudecovou. Máte aj vy z praxe nejaké také skúsenosti, že ženy na tej materskej naozaj sa priklonia k zmene zamestnania, prípadne začnú podnikať? Určite 90% žien, ktoré prídu ku mne, zvažujú zmenu zamestnania, povolania či začiatku podnikania. Súvisí to hlavne so založením rodiny a starostlivosťou o dieťa. Nie každá žena má zamestnávateľa, ktorý jej umožní flexibilitu, home office alebo ďalšie výhody. Ďalším dôvodom je aj tá sebarealizácia ženy, kde rozmýšľa naozaj o zmene tej kariéry. Čiže materská je dobrý čas na takúto zmenu. Čo by ste poradili ženám a mužom, ktorí sa už teda nechcú vrátiť do toho svojho pôvodného zamestnania, ako nájsť tú cestu, čomu sa majú venovať? V prvom rade by som im poradila, aby navštívili kariérneho poradcu, pretože môžu tým procesom prejsť sami. Ale čo sa stane v živote, že dlho rozmýšľajú o zmene a akoby prežívajú ten život a dlhodobo sú nespokojní, čo sa im potom ukáže na zdraví? Kariérny poradca im pomôže skrátiť tú cestu. Pomôže im prejsť tými jednotlivými fázami, ktoré sú potrebné k tomu, aby naozaj tú zmenu vedeli zrealizovať. Keď sa opýtam klientov, čo vedia povedať o sebe, tak sa často zaseknú a keď sa opýtam, čo by chceli robiť, skôr povedia, čo nechcú robiť. A práve v tomto procese je veľmi dôležité to sebapoznanie, aby ten klient sa poznal, aby vedel, aké sú jeho silné stránky, hodnoty, talenty, čo ho baví, náplňa, aké má zručnosti, kompetencie. A až potom to spájame práve s tým svetom práce, čo vlastne v živote by mohol robiť. Máme meniť robotu vtedy, keď si myslíme, že už nevieme zarobiť v tejto práci viacej. Chceme viacej zarábať peniazy, práca by nás mohla napríklad aj naplňať a baviť, ale predsa len ten plat je pre nás dôležitý. Záleží, či je to zmena kvôli kariérnemu rastu, alebo len kvôli základnému platu. Dôležité je aj prehodnotiť, aké mám nielen príjmy, ale aj výdavky, pretože niekedy to môžu byť väčšie výdavky. Idem, ja neviem, zoberiem dieťa do škôlky, je to ďalej, čiže stratím čas, stratím aj nejaké peniaze, lebo treba pohonné hmoty a podobne. Takže tá zmena zamestnania len za účelom finančného hodnotenia nemusí byť vždy tá správna cesta. Peniaze síce hovoria, že sú motivátor, ale ja ich berem skôr ako prostriedok, ktorý znižuje demotiváciu a motivujú len krátkodobo. Pokým mám prácu, ktorá ma nebaví, nenapĺňa, tak dlhodobo to aj tak neustojím v tej práci a to už ide na úkor zdravia. A niektorí ľudia naozaj veľmi dlho váhajú. Boja sa ísť do toho nového zamestnania. Majú pocit, že sa im tam niečo môže stať. Tá neistota, sklamanie, ktoré im hrozia, ich strašia. Ako na to? Tak v prvom rade si urobiť naozaj dôkladnú analýzu toho, čo chcem. Čo je to, čo v živote chcem, kam smerujem, aký život chcem žiť a pozrieť sa na to, ako to mám v súčasnosti. Mala som klientov, ktorí chceli zmeniť prácu, ale keď si uvedomili, ktoré malé zmeny v živote musia a v práci urobiť, tak nakoniec zostali a dodnes sú spokojní v tej svojej práci. Keď sa nedá tá zmena urobiť v tej práci, tak je dobré prejsť naozaj tým sebapoznaním, aby som vedela ten môj základ, čo mi ukazuje, ktorým smerom sa mám pohnúť, čo je pre mňa dôležité,
aby som tie svoje silné stránky vedela využiť na využitie príležitostí, ktoré sa mi ponúkajú, na elimináciu hrozieb a prípadne podporu tých slabých stránok. Čiže kariérny poradca mi vie pomôcť spísať si alebo zanalyzovať seba ako osobnosť, napísať si silné, slabé stránky. Vie mi pomôcť aj s tým, aby mi zdvihol sebavedomie? Určite áno. Ten kariérny poradca vám nepovie presne, čo máte robiť. Pomôže vám objaviť ten váš potenciál a vie vám aj zvýšiť sebavedomie. Čo sa týka sebavedomia, je taký malý návod, ktorý robíme, pretože problémom sebavedomia trpia hlavne ženy. My ženy historicky máme nízke sebavedomie, pretože sa od nás očakávalo, že budeme pokorné, že budeme sa venovať len rodine, že nebudeme chcieť od života také veci ako muži, aj keď v dnešnom svete je to. Dneska už sa ukazuje, že je veľmi dôležité mať to zvýšené sebavedomie, pretože ak ja si neverím, tak prečo by mi mali veriť ostatní? A to sebavedomie súvisí potom aj s tým sebaohodnotením, s tým, že či si viem vypýtať viacej práve platu. Ukázalo sa v nejakom prieskume, že až o 200 eur ženy si pýtajú menej ako za tú istú prácu muži. Problém sebavedomia, ak mám správne sebavedomie, využijem to pri pracovnom pohovore, môžem to využiť doma, môžem to využiť pri pracovnom hodnotení, môžem to využiť pri požiadavke na zvýšenie platu. Napríklad pri pohovore, aby som dostala viacej a práve preto musím vedieť hovoriť o sebe, o svojich úspechoch. A tá cesta, ako hovoriť o svojich úspechoch, tam je taký malý návod. V prvom rade si napísať zoznam všetkých svojich úspechov. Čo všetko som v živote dosiahla. Čo je to, na čo som hrdá. A tu neexistujú malé ani veľké úspechy. Jednoducho som to dosiahla a je to moje. A potom, keď som si to napísala, je dobré si to pravidelne doplňať, že keď to budeme potrebovať, aby sme to vedeli vyťahnuť. A potom už len rozprávať každému. Rozprávať doma manželovi, deťom, že som navarila dobrú večeru, že dneska som to všetko stihla. Rozprávať kolegom, kolegyňam, šéfovi určite a kamarátkam a každému. A potom ten ďalší krok je pomáhať aj iným ženám, aby rozprávali o svojich úspechoch. Aby sme sa vzájomne a spoločne podporovali a aby bol ten svet potom krajší, aby sme mali viacej sebavedomých žien, ktoré potom prežiaria celý ten priestor a pomôžu dosiahnuť každému to, čo chce, a hlavne tej žene. Ďakujem za zaujímavé návody. Dovidenia. Ďakujem. Dovidenia. Obrátila sa na nás diváčka Barbora, ktorá má živnosť na šitie odevov. Klientov má dosť, ale rozmýšľa, či by si do nákladov na podnikanie mohla započítať aj výdavky na byt, v ktorom býva, a zároveň má v jednej izbe aj krajčírskú dielňu. Tu je odpoveď. Dá sa to urobiť, ale teda musí urobiť nasledovné veci. Musí vlastne zmeniť účel užívania, či už teda časti tej nehnuteľnosti, ktorú používa na podnikanie, alebo celej nehnuteľnosti, teda z bytového priestoru na nebytový priestor. Toto musí urobiť. Keď teda takéto niečo sa udeje, je to schválené, musí vlastne túto zmenu oznámiť správcovi dane z nehnuteľnosti, pretože tam sa bude platiť aj iná sadzba z nehnuteľnosti pri tomto priestore. A potom by mala zabezpečiť, že vlastne tie náklady spojené s tým užívaním tej nehnuteľnosti, ktoré si chce uplatniť, sú naozaj spojené len s tou časťou tej nehnuteľnosti, čiže nejakým pomerom k celkovým nákladom víme teda ten pomer, ktorý používa na podnikanie, a tým pomerom uplatní tie výdavky a náklady spojené s užívaním, alebo teda si zabezpečí nejaké samostatné merače na energie a podobne a vie to úplne oddeliť. Ak nám napíšete vašu otázku z oblasti podnikania alebo osobných financií, radi ju zodpovieme. Sme tu pre vás na mailovej adrese Relácie peniaze alebo na sociálnych sieťach. Štát vyplatí dôchodcom 13. dôchodok už v júli. Rozhodla o tom Národná rada. Je to jeden zo spôsobov, ako seniorom kompenzovať prudké zdražovanie tovarov a služieb pod vplyvom rekordnej inflácie. Minister práce Milan Krajniak pritom pripustil, že penzisti môžu dostať koncom roka aj mimoriadny 14. dôchodok. Či sa tak stane, bude záležať na vývoji cien energií a potravín.
Ak máte uzavreté poistenie nehnuteľnosti, rozhodne by ste si ho mali nechať aktualizovať a prepočítať na súčasné ceny. Inflácia totiž tlačí hore ceny stavebných materiálov, čo predražuje opravy domov po škodových udalostiach. Ak následne predložíte účet na preplatenie do poisťovne, môžete byť nepríjemne prekvapení, keď vám poisťovňa nevyplatí plnú sumu. Slovenská inovačná a energetická agentúra pozastavila prijímanie žiadostí o dotáciu na fotovoltické panely, kotly na biomasu a slnečné kolektory. Dôvodom bol enormný záujem a obava, že by uspeli len tí najrýchlejší. V tejto chvíli sa počíta len s dotáciami na tepelné čerpadlá v sume niekoľko tisíc eur. Podnikavosť je skvelá vlastnosť, ktorá môže priniesť veľa radosti i peňazí. Či už ju v sebe objavíte počas materskej alebo v inej fáze života, nebojte sa a choďte do toho. Mať vlastný biznis je veľký zážitok. Držím vám palce a teším sa opäť na budúce. Dovidenia.